Ahojte, vítajte v hernom klube Nithrania pri sledovaní ďalšieho dielu zo seriálu Hra v kocke, v ktorom vysvetlujeme pravidlá stolových spoločenských hier. Dnes to bude vysvetlenie naživo, v ktorom vysvetlíme hru, ako keby sme sedeli spoločne okolo nejakého stola. Bude to vysvetlenie hry Výpravy do minulosti, v angličtine Tracking through History. Je to hra, ktorú do češtiny lokalizovalo vydavateľstvo Blackfire a tu sú pravidlá. Hrací plán rozložte do stredu stola, tak aby naň všetci videli. Vezmite balíček kariet, ktorý má tuto v pravom hornom rohu číslo 1. To je balíček pre prvý deň. Z neho e, ho zamiešajte, z neho vyložte 5 kariet lícom nahor v náhodnom poradí. Sem dajte balíček kariet predkov, ich počet závisí od počtu hráčov v hre v hre dvoch hráčov je ich tam najmenej, v hre v štyroch hráčoch je ich tam najviac. Presný počet nájdete v pravidlách. Pripravte si zásobu žetónov. Každý hráč si zvolí farbu. Na poličko 0 na bodovacej stupnici si ten hra, každý hráč dá bodovací žetón. Ďalej, na tieto hodiny si každý hráč umiestní žetón hodín. Dajte ich tam v ľubovoľnom náhodnom poradí. A každému hráčovi ešte náhodne rozdajte 4 itineráre, a zásobník na kryštály v jeho farbe aj s jedným kryštálom. Z tých štyroch itinerárov si jeden vyberte pre to prvé kolo, ktoré budete hrať. Z si môžete vybrať náhodne, neskôr už keď tú hru budete poznať, tak si budete lepšie vybrať, ktorý z tých itinerárov chcete. Tým je príprava hotová a môžeme začať hrať. Hra sa hrá na tri veľké kola. V každom kole budú hráči sa striedať na ťahu a pôjdu v poradí, ktoré je na týchto hodinách. Na začiatku každého kola pôjde vždy ten hráč, ktorý má svoj žeton hodín na vrchu. Potom, čo odohrá svoj ťah, sa jeho hodiny posunú o nejaký počet políčok. Potom pôjde druhý hráč, nakoniec pôjde tretí hráč a od tejto chvíle na ťahu bude ten hráč, ktorého hodiny sú najďalej vzadu. Čiže ktorého hodiny sú na najnižšom čísle. V tejto chvíli by to bol modrý hráč. Keď potom posunie svoj žeton ďalej, odohrá svoj ťah, na ťahu by bol žltý hráč. Aj žltý hráč odohrá svoj ťah, svoje hodiny posunie ďalej. Ak sú viacerí hráči na tom istom poličku, naťahuje ten hráč, ktorý je hore a Občas sa môže stať, že sa ten istý hráč dostane na ťah viackrát po sebe. Ak by teraz červený hráč zahral nejaký ťah a posunul by sa napríklad o jedno políčko, stále je najďalej vzadu a znova by bol na ťahu. Ak by sa ďalším ťahom posunul napríklad o dve políčka, stále je najďalej vzadu a je na vrchu, aj keď sú tam viacerí, znova by bol na ťahu červený hráč. A takto sa pokračuje ďalej, až kým všetci hráči v danom kole neprídu na políčko 12. Teraz si vysvetlíme jeden ťah hráča. Keď ste na ťahu, tak si musíte vybrať jednu zo šiestich kariet, ktoré sú na hracom pláne. Môžete si teda vybrať aj tú kartu, ktorá je na vrchu doberacieho balíčka. Potom, čo si vyberiete kartu, tak získate všetky odmeny, ktoré sú na karte, plus aj tú odmenu, ktorá je pod tým políčkom, na ktorom je karta. V tejto situácii by ste získali jeden modrý, žltý žetón, jeden kryštál a takisto červený žetón. Ak by ste si vybrali kartu, ktorá je na vrchu doberacieho balíčka, tak získate to, čo je na karte, ale pod tým balíčkom samozrejme nie je nič. Číslo, ktoré je tuto na karte na každej jednej, určuje, okolko sa posuniete na tých hodinách, čiže okolko posuniete svoj žeton hodín na tom ciferníku. A ak by ste nechceli ani jednu z tých šiestich kariet, môžete si vziať jednu kartu predka. Tá vám vždy dá jeden žeton mementa, čo je v podstate taký žolíkový žeton a nejak, tie časové jednotky sú vždy 3. Keď si tie karty budete vyberať, tak sa budete snažiť vytvárať časové osy od najstarších udalostí až po najnovšie udalosti. Takže v tomto príklade by bolo dobré vziať si kartu, ktorá je čo najstaršia. Tu je udalosť z roku 1472 pred našim letopočtom. Pre istotu len upozorním, že udalosti, ktoré sú pred našim letopočtom, tak čím je to číslo vyššie, tým je to staršia udalosť. Čím je to číslo vyššie v našom letopočte, tak samozrejme tým je to novšia udalosť. Takže v prvom kroku vo svojom ťahu si vezmete jednu kartu. Napríklad si vezmeme túto. Na tej karte je číslo, o koľko sa pohnete dopredu na hodinkách. Takže pohli by sme sa dopredu o dve políčka. Toto si viete zredukovať alebo znížiť použitím kryštálov. V jednom ťahu môžete použiť ľubovoľný počet týchto kryštálov. Za každý kryštál, ktorý takto zaplatíte, tú hodnotu môžete znižiť znížiť o 1. Nesmete ju znižiť, ale nižšie ako 1. To znamená, že v každom ťahu sa musíte posunúť aspoň o jedno políčko. Tým, že tú, tú časovú náročnosť znížite, tak môžete si zabezpečiť to, že napríklad pôjdete dvakrát po sebe. Potom, čo sa posuniete na hodinách, vezmite si odmeny za jednotlivé karty. Tu je to červený žetón, ktorý je priamo na karte, plus zelený žetón, ktorý je na políčku, z ktorého si tú kartu beriete. Potom si kartu môžete vziať aj so žetónmi. Kartu si vyložte do svojej časovej osy. O tých za chvíľočku budem hovoriť. Keď je to prvá karta, tak začína svoju vlastnú časovú os a žetóny, ktoré ste získali, si umiestnite do itinerára. Každý žetón musí ísť do stĺpca rovnakej farby, vždy ich umiestňujete od hora dole. Takže tento prvý žetón by šiel sem, zelený žetón by šiel sem. Keď sa vám podarí s nejakým žetónom prekryť takéto polička, to sú body, ktoré okamžite získate, takže by ste si posunuli žetón na stupnici víťazných bodov o uvedenú hodnotu. Aby ste získali tieto body, tak musíte mať žetóniky na všetkých to, troch poličkách, čiže by som tu musel mať červený žetón aj tu, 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 aj tu. Tu by museli byť modré a tu by museli byť žlté žetóny. Keď prekriete takýto žetón, takéto poličko tak získate ten kryštál, ktorý by ste si dali sem. A na niektorých kartách nájdete takýto fialový žetón Mementa, je aj na kartách predkov. To je žolíkový žetón, keby ste taký získali, tak môžete ho umiestniť do ktoréhokoľvek stĺpca, ktorejkoľvek farby, ale zase musíte ísť od hora dole. Nemohol by som hľadať rovno sem, aby som získal tieto 4 body, ale môžem hľadať napríklad teraz sem a získať tie 4 body, ktoré sú na tom poličku. Ak by som za tejto situácie neskôr, neskôr v hre získal ďalší zelený žetón, nemám ho už kam umiestniť, tým pádom by som si ten zelený žetón vôbec nemohol vziať. Žiaden z tých žetónov si nemôžete nechať niekde v zásobe na neskôr. Keď ten žetón nemáte kam umiestniť, tak si ho ani nemôžete zobrať. Posledná vec, keď získavate tie kryštály, ak si chcete znížiť tú časovú hodnotu udalosti, tak musíte mať tie kryštály pred tým, než si kartu vezmete. Ak by ste si napríklad zobrali túto kartu a ten kryštál, ktorý tu získavate, tento by ste nemohli použiť na to, aby ste tú dvojku znížili na jednotku. Taký kryštál by ste už museli mať predtým u seba. V poslednom kroku vo svojom ťahu doplňte ponuku. Všetky karty, ktoré sú tu, posunte doprava tak, aby ste zaplnili prázdne miesta a na uvoľnené poličko dajte vrchnú kartu z doberacieho balíčka. Naťahuje ďalší hráč podľa toho, teda, kto je práve najďalej na tej časovej stupnici, na týchto hodinkách. V tejto chvíli by to bol znova žltý hráč. No a poďme si teraz povedať niečo o tých časových osách, o tých sledoch udalostí. Ak by som si teraz napríklad vzal túto kartu, zase získam, získam kryštál a získam červený žetón. Kartu, ktorú získam, môžem teraz priložiť na tú predchádzajúcu kartu, pretože tá karta, ktorú práve prikladám, je novšia ako tá predchádzajúca karta. Je to udalosť, ktorá nastala neskôr, ako tá na, karte, na, na tej predchádzajúcej karte. Samozrejme, že to nieky, ktoré získam, ich hneď umiestním. V ďalšom priebehu hry povedzme, že získam kartu s udalosťou, ktorá sa stala v roku 1150. Je to znova novšia udalosť, ako tá predchádzajúca, takže môžem pokračovať v tej časovej osi ak by som napríklad získal udalosť z roku 1850, stále môžem pokračovať, lebo je to novšia udalosť. Ale ak by som získal kartu, ktorá obsahuje udalosť, ktorá je staršia ako tá, ktorá je na tej poslednej karte, tak aktuálnu časovú os musím ukončiť a s novou kartou musím založiť novú časovú os. Túto môžete kľudne takto zbaliť, môžete si ju dať nejak takto, aby bolo jasné, že je ukončená a od tejto chvíle pokračujete ďalšiu časovú os, ktorú ste začali touto kartou. Na konci hry tie časové osy, ktoré sa vám podarili vytvoriť, budete bodovať. Budete ich bodovať podľa tejto tabulky, to znamená za 4 karty, ktoré mám v časovej osi, by som získal 4 body. Ak sa mi tam podarí do tej časovej osi dať po sebe 7 kariet, tak budem mať za to 15 bodov. Ak sa mi tam podarí dať 10 kariet, tak až 30 bodov, za každú ďalšiu získate 3 body. Na to, aby ste si tie časové osy mohli vytvoriť čo najdlhšie, ja si túto ešte na chvíľočku vrátim naspäť ako aktívnu. Ak momentálne nemáte žiadnu vyhovujúcu kartu, ktorá je tu v ponuke, tak si môžete vziať kartu svojich predkov. Na tej je ako rok uvedený otáznik. Je to v podstate taká univerzálna karta. Stojí vás tri časové jednotky a dostanete len jeden žetelnú mementa, ale ten otáznik znamená, že je tam v podstate taký istý rok ako udalosť na karte udalosti predtým. Čiže bola by to v tejto chvíli piata karta v časovej osi. Ak by sa mi neskôr podarilo získať kartu, ktorá, má, ktorá je novšia udalosť ako tá predchádzajúca, tak v tej časovej osi pokračujem ďalej a v tejto chvíli by som tam mal 1, 2, 3, 4, 5, 6 kariet. Tých kariet predkov môžete mať v časovej osi koľko len chcete, každá jedna má v podstate taký istý rok ako predchádzajúca karta. Dokonca môžete mať viacero takýchto kariet predkov aj po sebe a stále by platilo to isté, keby som teraz priložil túto kartu, časová os je legálna a mal by som tu 7 kariet. Ak by som za tejto situácie získal kartu so staršou udalosťou, teraz zbalím časovú os so 7 kartami, ktoré potom zaskorujete a konci hry. Konec jedného kola, jedného dňa nastane, keď všetky žetóny sa dostanú na 12. poličko týchto hodín. Keď ste na ťahu a máte udalosť, ktorá vás stojí viac časových jednotiek, čiže z desinky by som musel ísť napríklad 3 alebo 4 polička, musí sa ten žetón zastaviť na 12. Ďalej sa neposúva. Ak sa vám podarí dostať sa presne na to poličko, čiže ak by žltý hráč hral nejakú udalosť, ktorá ho bude stať len jednu časovú jednotku, tak ako bonus získa tieto tri body. Potom, čo na toto poličko číslo 12 prídu všetci hráči, aktuálne kolo skončí, všetky zostávajúce karty aktuálneho dňa vezmite a vráte ich naspäť do krabice, Zamiešajte balíček kariet ďalšieho dňa, tu je to balíček druhého dňa, opäť prvých 5 kariet vyložte lícom nahor, Hráči odložia svoje aktuálne itineráre, všetky žetóny vráťte do zásoby, okrem kryštálov tie si necháte, itinerár, ktorý ste použili, vráťte do krabice a zo zostávajúcich si znova jeden vyberte, ktorý budete používať v aktuálnom kole. Aktuálne kolo pôjdete v poradí, v ktorom ste skončili s týmito žetónmi hodín na hodinách po predchádzajúcom kole, čiže tejto chvíli ako prvý by išiel červený hráč, potom žltý a potom modrý a vlastne tým môžete začať druhé kolo. Ešte upozorním, že tie časové osy, ktoré máte rozrobené, tie zostávajú nedotknuté, zostávajú tak, ako sú. Takže keď si v druhom kole budete brať nejaké karty, tak ak splňate podmienky, kľudne môžete pokračovať v tej časovej osi, ktorú máte aktuálne pred sebou urobenú, vytvorenú. Potom, keď znova takúto časovú os budete musieť ukončiť z nejakého dôvodu, tak napríklad by som zase si zobral kartu, ktorá má staršiu udalosť. Aktuálnu časovú os znova zbalte, dajte si ju vedľa ako dokončenú a s novou kartou začnite novú časovú os. Je dôležité tie časové osy, ktoré máte vytvorené, nechať si oddelené, aby ste tie karty nepomiešali, na konci hry bude dôležité vedieť, koľko kariet, ktorá časová os obsahovala. Hra končí na konci tretieho kola, na konci tretieho dňa, keď všetci hráči dokončia svoje akcie a skončia na dvanáctke. K bodom, ktoré ste získali počas hry zo svojich itinerárov, pripočítajte body za všetky svoje časové osy, za tie, ktoré ste dokončili v predchádzajúcom priebehu hry a aj za tú poslednú, ktorú máte aktuálne pred sebou, počet bodov, ktoré získate za tie časové osy, máte tu na tejto stupnici. Toto číslo určuje, koľko kariet máte v tej časovej osy a toto sú body, ktoré za tú časovú os získate. Môžete si vlastne všetky tie časové osy predchádzajúce rozložiť, všetky tie časové osy si teda môžete obodovať. Tie body si pripočítate k tým, ktoré už ste mali. Za každý jeden zostávajúci kryštál ešte získate jeden bod a potom hráč s najvyšším počtom bodov vyhráva. Takže tak sa hrajú výpravy do minulosti. Ak by ste mali nejaké otázky alebo komentáre, pokúsim sa odpovedať na čo najväčšie množstvo z nich. Ak sa vám náš seriál páči, budem rád, ak sa stanete našimi odberateľmi, ak ešte nie ste. Môžete nás aj podporiť na kanále alebo na stránkach Patreonu sledovali ste seriál Hra v kocke, moje meno je Branislav Berec a uvidíme sa na budúce.